Takže čaute, dneska vítam u nového videa. A dneska to je zase z Minecraftu. Takže môžeme sa vrhnúť na ten náš YouTube svet. A dneska je môj cieľ postaviť si dom celý, preskúmať dedinu a niečo ešte spraviť potom. Takže toto si všetko beriem. A čo si ešte beriem? Prejsť túto hlinu, chlieb. Dobre. A ešte si beriem drevo a kameň, lebo si musím robiť paličky a krompážnovi, aby som si vedel natížiť kameň na strechu. Dobre. Už som rovno padol do mojho tohto, neviem čo to je. Dobre, tu si nakopím kameň, asi tak. Bolo by dobre, keby si to nakopím asi tak. Nakopím si presne tu stack a pol, alebo tak nejak. Aby som mal aj do zálohy. Budem mať stack, možno tak 30, 32. Dobre. To by podľa mňa mohlo stačiť. Takže. Tak sa vystávam hore. Tak. Z tohto urobím. Z tohto nič nerobím. Dám sem s týmto. Dobre, zatiaľ by som mohol ísť preskúmať tú dedinu. Čo sa tam nachádza. A určite by som zobral aj tie hejbejly. Toto je dosť čistko. Dobre. Všetko, čo sa nám hodí, bereme. Dobre. Niečo. Jaj. Skoro. A ešte by som určite išiel do jaskyne, takže do tejto jaskyne môžeme aj ísť. Tu nič. Toto som si zobral. Niečo. Dobre, kožené nohavice, to si super, nevadí. To čo, jaj? Dobre, idem tam do domu, idem tam preskúmať a rovno si tam aj láhnuť.
veľkého domu, kde ideme láhnuť a to preskúmať. No super, je to jedna česká svoja s zemiakmi. Toto je moje miesto. Vôbec. Tak. Ešte tuto. Ježiš, čo roklíme. Dobre. No. Takže počkaj. Zoberiem si hay bale. Ty vole. Ja som najlepší. Teraz som išiel len pre toto, hej. Aj, no nevadí. No a ešte by som ale potreboval... Ajaj. Tak si urobím. Motiku by som potreboval ešte. Čo ty na mňa pozeráš? Preč choď. Idem pozrieť ďalšie hay bale. Tu majú hay bale a tu ich je dosť. Takže ja mám celkom šťastie, že som sa spávnul už pri dedine a ešte je tu ďalšia dedina, takže tam nič není už. Asi nič tam není. Dobre, dedinu máme preskúmanú. Ale mám železo, koľko mám železa? 2, tak nič. 28 kameňa, to robím takto, toto a takto. 54. Takže mohlo by stačiť. Neviem, ale musíme zistiť. Dobre, tak to určite nebude stačiť. Tak to určite nebude stačiť. Dobre. Aspoň si to aspoň takto. No. A no tento prostriedok. Tu by som vystral farmu na chleba, na pšenicu a tak. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Dobre. Takže tam by som išiel niekde do jaskyne, tam je nejaká jaskyňa, aj tam je jaskyňa. Tam by som niekde išiel. Možno preto ešte železo a by som si postavil farmu. Ale za chvíľku nám to tu prestane vypekať, no už teraz nám to prestane vypekať. Tak dám papier, nedám papier, tak dám dubové dosky. Tak, to robím. Stuplienok z kamenných tehál. Z toho
12. To nestačí kamenné dosky, sa mi zdá. No ale toto ideme všetko robiť na pšenicu a toto všetko dáme sem. Tak, ešte takto. Dobre, ešte takto. Dobre, mám 2 staky a 7 chleba, to je podľa mňa viac než dosť. No, a čo by som tam dal? Tento crafting table, nevie na nič. Tak, to spravím toto, tieto stupienky. Ničila sekera. Nevadí, musím doťažiť ešte nejaké drevové sekery. Je to nejaký že jungle temple, či to volá. Toto je bolo dobré. Kde sú normálne stromy? Takéto veľké nechcem, to nechce sa nekopať. Nemám normálne stromy. Tam je. Dobre, už je normálny stromy. Neviem, tam idem ho vykopať aj naspäť. Sa môžem vrátiť s drevom. A to je jaskyňa. No, ale uhlie. To
som potreboval. Dúfam, že ma to nič nenapadne. Nejaký klíper alebo niečo tak. Lebo už ani klompáč nemám, to je paráda. Som vždy chcel. To je dobré, lebo ja som tu ťažil do nekonečna. Ja som tu ťažil to uhlie dlho a už je za chvíľku noc, takže... Dáme. Tak rýchlo musím ísť, že za chvíľku sa tu príšery zjavia. Dobre, tak spím už. Dobre, paráda. No, takže. No, rozmýšľam, čo by som ešte spravil. Tu dám všetko dáme, tu dám takto ešte paličky a dáme, že takto. Tak, budem to takto rozdielovať, lebo proste chápeš. Dobre, ešte si teda nechám pre istotu. Tak, 24 bude stačiť asi hádam. No, napríklad to by to mohlo byť. Jedno mi zostalo, to nevadí teda. Do čestky. No. Tu väčšiu čestku som musel spraviť, áno. Nemám. A mám drevo. Dobre. To sa dá spraviť čestka, takže viem čestku. To si dám niekde sem. Alebo a nedám si tak toto všetko dám sem, toto si dám toho sebou si zoberiem balíčky tam, tie balíčky tam budem mať veci na výpravu, čo by som možno potreboval. Neviem si 30 váliny. Ešte balíčky pre istotu. Tam ešte čo ja viem, takto tak nie tak si táto treba a čo by som ešte zobral paličky, hlinu. Sekeru potrebujem si vytvoriť. No tak tie paličky zoberiem. Dobre. Kameň. No veď preto. Myslel, že už nemám kameň. Dobre, takže takto. Sekeru. Dobre. Paličky. Kameňa možno 8. A 4 jablka ešte. Čo aj mohlo stačiť ešte nejaké uhlie. A je plný. Takže balíček. Budem mať túto. To na výpravy. Mám kameň aj. To uhlie dám sem. Dubové dosky
Dám sem. Dobre. Co to mohlo ísť sem? Čo ja viem. Nechce úplne jedno, to pôjde. Ale... Nie, no. Dokončil som... A ešte to tam som. Ale to tu je tri. Neviem takto. Mám. Hej. To by mohlo byť aj koniec videa, takže ak sa vám bude páčilo, dávajte lajky, zvončeky, odbery. Dajte odbery aj na Federikov kanál, aj na TikTok Maty Slovenská lajka. A my sa vidíme u ďalšieho videa a čau.